Čaute, volám sa Viktória Krmlovková a predvediem vám teraz kúzlo. Máte pohár, papier a mincu. A samozrejme aj deku, hej? No, túto mincu si dám teraz sem. Voilà, minca je preč. Zase zakrieme. Voilà, minca je späť. Len je natískaná na tom pohári. Trik je v tom. Na pohár v sklenení si nalepíte takýto papier. Máte deku, hej? A dáte si to na rôznu vzdialenosť. Zakriete a ten pohár dáte na tú mincu. Potleskáte, minca je preč. Zase. Voilà, minca je späť. Papá!